Čaute ľudia, vítam vás v dnešnom videu a v dnešnom videu vám poviem môj deň. No, môj deň začal rannou rutinou, nachystať sa, oblieť sa, naraňajkovať sa. Občas pomôžem babke vonku v záhrade. Potom, keď rodičia nie sú doma, u nich obedujem. Hrávam s detkom karty. Akorát tu bol môj nevlastný bratranec. Tak sme hrali Brawl Stars. Ak chcete vedieť môj Brawl Stars, tak Kit 2013. Dole vám to napíšem. Veľa kedy sa treba na sebou zamyslieť. Či to ujasním, alebo nie. Dneska mi môj spolužiak písal, či nechcem levandulové srdiečko. Ja, že jedno si teda prosím. Je to veľmi lacné euričko. Treba si vaše peniaze chrániť a zároveň si ich uvažovať. Ja som napísala, že jedno srdiečko si teda prosím. Pýtal som aj akú farbu. Odpovedá môže zelenú, pretože prináša peniažky, zdravie. 2 som nechcela. Pretože môj spolužiak odchádza do Ukrajiny. Áno, bude mi veľmi chýbať. Ale bude mu tam dobre. V svojom území, kde vyrastal, tam bude predsa najlepšie. Aj mne na Slovensku je mi dobre. V Chorvátsku som bola. Tam je tiež dobre. Ale môj spolužiak je fakt dobrý. Ešte, že sa nerozpadla celá Ukrajina. A Rusko. Z Ruska nemáme žiadneho kamaráta. Ale z Ukrajiny tých mám 2. Takže pozdravím. Ahoj Artur. Mám ťa rada a užiť cestu do Ukrajiny. Ak kúkaš toto video, maj príjemnú cestu a dávaj si na seba pozor s rodinou. Tak čau Artur. Ak by ma chcel kto pozdraviť do komentárov, mi napíšte, alebo koho mám na budúcom videu pozdraviť. A kúka takisto aj Mark, ktorý je druhák. A Tamarka, ktorá má byť druháčka, tak ich pozdravujem. Pretože boli tiež takisto na našej škole. Vedia rozprávať po slovensky. A verím, že sa tu bola, kedy prídu navštíviť. U mňa napríklad môj spolužiak ani nebol. U mňa chodí len kamarátky. Žiadny chalan. A rada by som sa bola pozvala s kamarátov. Ale nie kamarátky, ale kamarátov. Pretože aj chalani sú fakt dobrí, ale veľa kedy sú aj zlí. Napríklad moja trieda. Baby sú také, že hr a rýchlo. A chalani sa bijú vzadu. Raz sme spravili na konci tohto školského roka, teraz som 6, že podpísať sa na biele tričko, spredu dať napríklad 5A, 2024 rok, že sme boli, a zozadu je napísať básničku. My sme sa podpísali všetci dopredu a moja mamina napísala dozadu básničku. Strašne sa jej to ľúbilo. A že sa to bude nosiť na každý výlet, bolo kedy aj do školy. Až tak sa jej to ľúbilo. Tak pozdravujem pani Šilko, keby toto pozerala. Ahojte pani Šilka. Ak sa pýtate, kam chodím na školu, tak do Vrbového. Nebudem vám o sebe viac hovoriť, lebo niektorí to vyhľadávajú hned. A to zase nechcem, aby som mala problém v škole.
dojdu k nám na vyššie staci z Trebatíc. Uvidíme, kto to bude. Pozdravím jednu kamarátku z Trebatíc. Ahoj Peťka. A snad budeš v našej triede. Teším sa na všetkých Trebatičanov, ktorí dojdu. Akože máme pár Trebatičanov z Bčke, ale ja som mačkárka. A my tam žiadneho Trebatičana nemáme. Keď tak Šterusov. Šterusia. Potom Ostrov. Vrbové. Kde sa nájde aj Šívkové. A čo k tomu viac dodať? Ak sedím takto na sedláka, seď tak aj vy. Len pri večeri, alebo pri raňajkách, alebo pri obede, tak nesedte. Lebo vás rodičia vynadajú. Ale fakt, mojej sestre tak vynadali, že tak sedela teraz za stolom po tureckom si. Keď je tak je dobre. Nemá žiadny problém s nohami. Keby ste chceli o mne volať čo vedieť, také menšie, napríklad, že koľko mám rokov, alebo tak, nepýtajte sa na to. Nebudem vám hovoriť vlastné údaje z mojho života. Poviem, jak mi bolo v tomto dni a to je asi všetko. Každý deň asi budem vydávať videa. A prosím, docielme aspoň 50 odberateľom. Sme na 44. Ešte 6 odberateľov a budeme mať 50. Tak prosím, dajte to ľudia. A ja sa musím s vami lúčiť. Tak ahoj!